Ahojte, skoro pol roka sa v našej hranične deje, je to v podstate vďaka rôznym pracovným problémom a povinnostiam, ktoré mám. Nechcem o tom hovoriť viac, pretože u nás identifikovať človeka s takýmito aktivitami, ako tu práve predvádzam, vedie často k neznesiteľným problémom. Napríklad bol u nás vypoklonkovaný človek kvôli tomu, že robil historický šerm. A nie presne kvôli tomu, ale bolo mu to dané ako vyťažujúca okolnosť. Takže nebudem o tom hovoriť ďalej, ale proste, ako vidíte, takmer pol roka sme nikam nepokročili. Takže zrekapitulujme si, kde sa nachádzame. No v Sedite samozrejme. A momentálne sme na tom tak, že tu na naši kamaráti Mexikáni v tomto kasíne sú prvé obete, čo na nás čakajú. Likvidáciu ich šéfa si v podstate zahovorili tí naši kamaráti Júli. Kamaráti. Povedzme, že kamaráti, no. Ale máme tu aj inú misiu, ktorá je momentálne možno trošku aktuálnejšia. Frederik, šéf karaván, nám dal vyviesť zradcu, ktorého mal vo firme z mesta. To sme urobili. Ale nemôžeme sa vrátiť mu to povedať, lebo by okamžite prišli do reči nájazdníci, ktorých sme už myslím objavili dávnejšie a ktorí sa skrývajú presne tu na. Čo je blbé, samozrejme, že som to skúšal, tak on bude mať dialog, ako keby tí nájazdníci buď mohli byť už hotoví, alebo on bude mať dialog v tom duchu, že mu môžem povedať iba, že už sú po smrti. V podstate proste, že som ich vyriešil a hneď nasleduje od neho ďalší quest. Ono by to síce šlo povedať mu, že sú po smrti a dostať odmenu, lenže ja som ich reálne nevybavil a rád by som teda ich mal za sebou, keď za ním pôjdem. Čo potom urobím s tými Mexikánmi, to už je druhá vec. Problém je totiž ten, že Mexikáni sú sakra tuhí a mne do 11. levelu ešte niečo chýba. Ale problém sú aj tí nájazdníci, hneď si to ukážeme. K nájazdníkom sa ide pekne tuto do podzemia, myslím, že už sme tu boli, ale nie som si celkom istý. A tu na táto chodba je na kompletku zaminovaná. A zaminovaná je tak, môžeme si to ukázať, ale najprv si to savneme. Zaminovaná je tak, že mojich 25% schopností, čo sa pasci týka, nestačí na komfortné odminovanie. Ani po mnohých kliknutiach na pascu sa mi väčšinou nedarí ju zneškodniť, však si to môžeme ukázať. Čiže budem musieť s tou schopnosťou hore, ale zároveň by som si rád tie moje schopnosti, tie body, čo môžem dať do schopností, trošku ušetril. Takže teraz to tu skúsim vyriešiť bez nepretržitého záznamu. Budem trochu manipulovať s tou mojou schopnosťou pasce, tak aby som na nejaký rozumný počet klikov bol schopný tie bomby zneškodniť, ale aby som neminul všetky body. No a keď sa dostanem k dverám a budem môcť pokračovať, tak sa vrátime
záznamu a budeme pokračovať v ďalšom riešení. A sme po nejakej dobe naspäť, takže poďme, nazvime to tak trošku metaherne na to. Prešli sme celú tú vstupnú chodbičku, zneškodnili sme všetky nálože, aspoň dúfam, lebo ešte keď som sa tam trochu poprechádzal, tak nejaké bachli, ale potom som to znovu loadol a jakž takž prešiel, malo by to byť v poriadku. Koho to zaujíma, tak som vlastne musel zvýšiť pasce na 35. Aj tak to bolo veľmi veľa kliknutí na každú z nich, kým sa mi podarilo tie pasce zneškodniť. Takže teraz poďme na to. Vlastne koľko mi chýba do plného počtu životov? No, to sa snad nejako prežiť ešte dá. No, skúsme. Toto asi nebude fungovať. Skúsme takto. Aha, tak toto až tak fungovať nebude. To sa mi nepáči. Takže to vedie ku konfliktu. Zatiaľ si to takto zapamätajme. Skúsme inú dialogovú možnosť. Dobre. A jazdníci. Podľa mňa toto nebude môcť fungovať, toto a toto rozpúta konflikt, ale skúsme povyzvedať. Výborné. Skúsime sa pridať? Aha, tak tu máme smolu. Dobre, tak si ešte prehráme túto možnosť od začiatku s tým, že to vezmem. Ono to vyzerá, že chlapík buď začne páliť, alebo
Aha. Kráže. Aha, čiže ešte tam alternatívne prepadnutie. Asi by som mal odstrániť tohoto s tým raketometom. Ani toto sa mi moc nepáči, pravdu povediac. Je to iná karavána, treba to byť od toho. Ka? Práve podarilo. Dobre, čiže to ide hneď do akcie, ktorá mi zase až tak nevyhovuje, lebo je to na tej strany. Ak by sme možno mohli skúsiť rozpútať ten konflikt tam u Damiana. Bude to isté podľa mňa. Čiže takto. Takto. Aha. Uha, to nebolo až také cool. Mohu to odpísať. Dobre je, že sa ich vlastne strašne veľa nahrnie. Čiže všetci idú po mne. No a toto ak ustojíme, to budeme prudko dobrý. Tak, to je ešte horšie. Páči. Nejakí sú príliš dobrí. Čiže tu naozaj je možný podľa všetkého iba buď konflikt, alebo ich hneď od dverí. Dobre, takže to asi chce zvoliť alternatívny postup. No, takže skúsil by som bojovať už od dverí.
Skúsme takto. Dopadne. Takže oči. I trochu šťastia ju to odpíše. Aha, to je ten s tým plameňometom, tak to je vážne nebezpečné, takže zase oči. A tentokrát by som možno ustúpil. Zaujímavé teda. Uha. Au. To nebolo dvakrát príjemné. Aj.
Aj. Damian. Je, tak toto bolo dosť radikálne. Aj. Bože, je na tom je relatívne. Aj. No môže chma. No nič, môže chapísť, nechceme, takže si to odznova spustíme. Takže klasika, nikam nejdem a ideme ich selektívne už takto od dverí zničiť. Na dobre oslepený myslím, že to už nebude mať dlhé trvanie. Zdravie. Au, no tak to je zle.
Fajn. No toto bude paráda. Je to výzva napriek tomu, že asi to je najjednoduchšia cesta. To nebol dobrý nápad. Dobre. Dobre, čiže asi takto. Au. Ona má ovecku a tento má granát. Tak granát mi tu pošlaká. Toto bude ešte veľmi zaujímavé. No, to sme chceli. Áno. Navzájom sa podžupte. Koľko má? 54. Má slušný
korienok. Super. Tak, toto by som povedal, že chce uložiť. A ak tam budú nejaké steampacky na tých mŕtvych, tak, došla mi šťava o myši, takže som sa musel rebootovať. Pekné. To je sám veľký Damian. O. Au. Ладно.
ešte sa doliečím. Ešte sa musím dočerpať. Toto nevyzerá dobre, možno bude ešte ďalší load. Nie. Toto je to najhoršie, že ona proste vyberie nôž a ide sa nožičkovať. Salmelky Damian. Ah. Thank you.
Tak to už áno. Máš budíkov. A ešte celkom dobre. Ešte tu na sú nejakí ďalší dvaja šťastníci. To nebolo bohvie čo teda. Dobre. Mám taký pocit, že sme to vybavili. No a teraz to začína byť zaujímavé. No, to neunesieme. Ja by som išiel popredať všetko, čo sa dá. Zbraňami. Ďakujem.
som si toto mohol nechať ako taký materiálový depozit. Rozmyslieť, akým spôsobom evakuujeme výstroj odtiaľto do najbližšieho obchodu so zbraňami. Zjavne som trošku preťažený. Aha, tejto verzii s tým pak nič neváži. No tak to budem musieť nejakým iným spôsobom vyriešiť. Ale v podstate môžeme ísť smerom k vchodu. Thank you.
Aha. Aha. Dobre. Takže si savneme. No a môžeme ísť do obchodu. Trochu šťastia sa nám takto podarí veľmi výrazne zabudovať. Paniko, uhni. Samozrejme, bude to trošku väčšia turistika, ako by sa nám páčilo. No, obchod so zbraňami máme tu. Takže má peniaze aspoň. Ale že nemá, k sakru. Dobre, zjavne máme problém, že nemáme kde popredať veci. Možno tu by sa dalo niečo popredať. Tak nič, tu sa dá len piť. Treba, no, treba pozrieť. Aspoň nejaké liečivá, to by mohol byť doktor, áno. Už som normálne zabudol, že... Chodík. Neviem, či aj tu nie je náhodou obchod. Už im áno. Dobre. Ďakujem, výborne. Aspoň dačo. Ďakujem.
to bol tuším celkom dobrý obchodník. Také najhoršie. Tak. Tak. Výborne. Dobre. Ešte pozrieme ten špeciálny tovar. Tak zatiaľ nič. Pokúsim sa zistiť, či ešte nie je nejaká iná možnosť predaja. Pravdu povediac, ja som už zabudol, že kto čo berie. Karavány. Tu tuším, boli nejaké knihy alebo čo? Áno. Má pomoc za lesáctvo, koľko stoja? Dobre. Výborne. Výborne.
tu na kolegyňa má niečo. Moment. Jedna pištol, druhá pištol. Aha, to znamená, že ešte pištolku má. Telovačka. Ja o nej. No dobré. Dobre, čiže idem sa napratať ďalšou porciou výzbroje, výstroje. Takže ďalší náklad. Študovať knižočky trošku.
Dobre, poďme pohľadať uličky. Toto, aj a ešte. Aha. Dobre, čiže čo je ľahko odomknutelné, to sme už asi vládli. Ups, aha, takže to už takto nepôjde. Aha, granátik, výborne. Tak zase to otočíme k tej knihovníčke. Tieto túry sú v podstate strašne nezáživné a najradšej by som ich vystrihal, keby sa mi chcelo vstrihať MKVčko, že áno. V každom prípade teda treba kúpiť všetky knihy, ktoré sa dajú, a tým, že momentálne nie je veľa hotovosti v hre, tak mi nič iné nezostáva, iba pracovať týmto spôsobom. Turisti je našťastie momentálne viac ako dosť. Thank you.
Aj. No, ona asi bude mať zaujaté, mám taký pocit. Uvidíme. Ak bude mať zaujaté, samozrejme sa niekde vyspíme. Samozrejme ísť sem. Tu by sa malo dať vyspať relatívne v pohode, ale neviem, či po mne nebudú niečo chcieť, tak to pre istotu sejdem. Zvedavý. Výborné. To pekne ide. Výborne. Môžeme sa samozrejme zase vrátiť. A ďalšie veci. No a sme naspäť pod zemí. Už korpsy zmizli, takže môžeme jednoduchšie zbierať. Možno, že sa mi podarí aj zobrať.
Aha, nepodarí. Dobre, tak mohli by sme ísť otvárať tie doteraz neotvorené veci. Aha, tu sme vlastne už boli. Áno. Aha. Tie kladivá, to je asi prídeľa. Výborne, to sa normálne oplatí uložiť. Fíha, až tak. Dobre, tak poďme si zase naštudovať knižočky. To je trošku už ťažší arzenál. To asi necháme, však nemusíme všetko otvárať. No,
To nevyzerá veľmi dobre. No dobre, takže zase ideme do knihkupectva. Tak, skúsime. To vyzerá celkom znesiteľne zatiaľ. A skúsme ešte aj tie holodisky možno. Uha, tak. Po 600. Urobme to takto, sejmeme to a možno, že potom, keď jej tie prachy dám, tak budú ich mať zase v inventári a budem môcť tie prachy dostať za zbrane naspäť. Takže skúsme to. Provokácie voltov. Nukleárny útok a mutácie. Tak. Poďme teraz na knihy. No ukáž sa. Máš tých 1800, super. Takže môžem to vlastne vyskladať takto. 1100. 1200. 1262, dobre. A teraz nahrám tie holodisky do pitboja a skúsime ich vrátiť. Takže toto je mutácie, dobre, takže mutácie, pojednanie, bžm. Toto sú vokály.
alokácie voltov. Dobre, poďme si pozrieť, do pluboja, či sú stiahnuté. Áno. A môžem skúsiť jej ich predať naspäť. Kde sa dať? A jasne. Výborne, stopade. Testopade. Dobre. Ešte pozrieť, že či túto konečná kolegyňa nemá nejaké predmety hodné na predaj. Toto vyzerá celkom únosne momentálne, takže nie, ona už nemá ďalšie. Super. No, už sa ďalej nedá moc vymýšľať. Otázka, koľko zostáva do ďalšieho levelu. No a ešte dosť, ešte skoro 7000. 5200. Tak to je stále veľa, to je pravda. Teda 59, to sa vyloženie oplatilo. Koľko je hodín? 13.8. Dobre. Ako by som ešte mohol, povedzme, tie knižočky. Tak. Super, super, super. Môžeme to sejvnúť. A možno by sme ešte mohli skúsiť aj tie zvyšné veci odtiaľ evakuovať. No, toto sa celkom oplatilo. Prvú pomoc už mám na 60-ke zrazu. Vedú tiež a opravovanie mám tiež celkom slušne vysoko vďaka knihám. To boli veľmi dobré investície. No a to by tam ešte mohlo byť zaujímavé. Vlastne neviem už, že čo má Kerry pri sebe za zbrane. Sniperka, hej. To znamená, že ona má ešte jednu sniperku podľa všetkého. A moment. Ukáž mi, čo nesieš. Čiže ona má... Ja tiež.
ešte jednu snajperku, teda podľa všetkého nese. Áno. Výborne. Dobre vedieť. Mám tiež vlastne snajperku. Dobre, to sú celkom zaujímavé počiny. Vlastne nikto z nás nemá brokáreň, žiadnu. Broky dám zatiaľ jej, snáď ich ešte unesie. A nie. Dobre, takže zopakli sme si, že čo je s ňou. A presunieme sa ešte raz do toho podzemia. No a po kratšej prestávke, inak som sa medzičasom stihol vyspať, môžeme pokračovať. Zase tu na v tom podzemí. Ideme ešte vyriešiť zamknuté skrine a neodnesené veci. Ono to vyzerá dokonca tak, že sú tu ešte nejaké zabudnuté predmety. Mohli by sme teda preskúmať, čo nám leží na zemi. No je tu plameňomec, samozrejme, ten vezmeme asi ako posledný. Ja by som povedal, že môžeme túto podzemnú miestnosť využiť snáď aj ako skladisko. Teda, že nemusíme všetky veci brať so sebou a predávať a tak ďalej, alebo proste niesť, lebo máme pomerne malú kapacitu. Ale mohli by sme proste nechať veci tu, ako v takej tajnej základni. Nemyslím si, že by sa odtiaľ to stratili. Toto vyzerá byť kladivo? Áno, no to asi neunesiem. Unesiem! Kvôli prehľadu by som možno tak postupoval, že všetky prázdne skrine nechám otvorené a všetky, kde niečo je, zavriem. Asi neoplatí už, teda nie že neoplatí, nepodarí zobrať. Kladivá sú dosť ťažké. Ó! A pritom nič nestoja, to je na tomto najlepšie. Veci, tak to by som zavrel. Plameňomet to už bude asi trošku moc, čo sa týka neseného nákladu. Áno. Takže tu by som zopakoval ten istý protokol. Zajevneme si to. Naozaj to vidím ako celkom dobrú základňu. Takže naozaj si už nepamätám, že čo kde je, hej.
to je nevýhoda skriniek. Zamknutá. Jasné. No a so zamknutou skrinkou môžu byť problémy, že áno. Nakúpili, tak máme síce na investovanie do vlastností, ale netreba to preháňať. Tak toto teraz neuniesiem, mám obavu. Dobre, je tu predmet, takže zavrime to. Môžeme. Tuto žiadny predmet. Ďalšie mŕtvolky boli niekde tuto za stenou, čiže ak niečo mali, tak musíme ísť tesne popri nej, aby sme skontrolovali prípadné ležiace predmety, no ale zjavne nič. Súteším, nič nebolo. Nič. A hentá truhlica bola úplne najťažšia. Dobre, urobím pár pokusov otvoriť. Ak sa mi to nepodarí, tak pôjdem predať tie kladivka. Povedzme za strelivo, alebo tak. Zámok je naozaj z tých obťažnejších. Moja skúsenosť znie, že keď máme takýto nejaký kryt, tak väčšinou sa do neho už nikto nedostane a keď tam necháte predmety, tak tam proste zostanú, hlavne keď ich dáte do nejakej truhlice alebo iné. Problém tejto hry je, že naozaj nie je nejaká jednoduchá možnosť medzi jednotlivými mestami preniesť väčší objem batožiny. Naozaj je to len o tom, čo sami unesiete. A tú ranu je trochu problém, že to za sebou brať do ktorého mesta. A samozrejme, keď zistíte, že ste zle zvolili a napríklad nemáte peniaze, aby ste niečo nakúpili, tak sa proste musíte dlhé dni, alebo možno by lepšie bolo hovoriť priamo o týždňoch, vracať. Alebo teda začínať znovu z nejakej safe pozície v predchádzajúcom meste a voliť lepšie vybavenie. To môže byť celkom frustrujúce. Nerad by som to robil práve tým štýlom, že pomýlim sa a tak sa vrátim k safe pozícii, zvolím iné voľby a proste pôjdem, lebo v reále by ste sa asi nadávajúc vracali stovky kilometrov. Áno, v podstate sú to stovky, keď berieme tie americké dimenzie do úvahy. Nemajú tak ďaleko od ruských. Tak proste naozaj by ste sa asi museli vrátiť pre nejakú špecializovanejšiu alebo ťažšiu výzbroj, čo by ste zabudli. No, tak toto je naozaj výzva. Samozrejme, máme tu možnosť ešte zvýšiť to páčenie, len problém je ten, že za chvíľu môžeme potrebovať úplne inú vlastnosť boostnúť.
a nemuselo by nám to byť takto dostupné, takže preto radšej skúsim pošetriť tie body s tými pascami a výbušninami. Hore som to tiež tak urobil, že zvýšil som len na 35, aby som len tak po strašne dlhom takomto klikaní, aké vidíte, prešiel. Ono to nebolo také easy, že proste prestrih preto, lebo to bola rutinná vec, práve naopak. Prestrih bol preto, že s tou schopnosťou pasce na 35% to trvalo každá pasca asi takto dlho, hej, takže... No nič, asi budem musieť naozaj zvýšiť. Na 80. Veľmi ťažký zámok. To je také zaujímavé, že je to vlastne, čo ja viem, možno ani nie polka hry. Možno ani nie polka hry, ale strašne ťažké zámky sú tu napríklad. Prakticky ste bez nejakej šance niečo s tým porobiť. Musíte proste naozaj dať tie body do tých vlastností a zariadiť sa podľa toho. Dobre, teraz by som asi išiel skúsiť niekde predať tie kladivá. Ideálne možno za nejaké strelivo alebo za čo. Keďže vlastne neexistuje návod, rozhodne neexistuje návod s nejakými podrobnými analýzami, no u tohoto typka možno bude nejaká zaujímavá možnosť niečo kúpiť alebo no. Zdravotnícky materiál by tiež mohol byť. No. How much? 120. 240. No neviem, či to vôbec stačí na... Keby som mal ešte niečo také... postrádateľné. Moment. Čím viac hotovosti mám, tým lepšie. Čo sa deje? A už viem, ja nemám numlok zapnutý. Tak, jo. Výborne, takže ešte 45. Až som zabudol rátať od prekvapenia, že čo to robí za psie kusy. Tak za dve kladivá toto samozrejme akože why not. Je drogý človek až tak nepotrebuje, aj keď asi by to s nimi bolo občas jednoduchšie. Povznesenie nechcem, myslím, že povznesenie som testoval a boli s tým spojené isté, nazvime to, že problémy.
Dobre. Takže ja by som to urobil asi takým spôsobom. Vlastne už tam mám len ten plameňomet, ktorý neviem, či chcem, lebo to je ťažká zbraň a čo sa toho týka, nemám nejaké výrazné schopnosti. Ja by som to možno teraz tak urobil, že som sa pokúsil vyliečiť aj seba, aj ostatných, že 30 bodov vyliečiť, 60 bodov vyliečiť a u mňa no, tiež dosť. Takže máme lekárskú kabelu, podľa mňa máme tu na uslečný. Aj lekárskú kabelu. Aj kit prvej pomoci. A môžeme jej miesto toho samozrejme dať nejaké strelivo. Prípadne ešte niečo takéto. Á, vidím, že tie lieky všetky vážia relatívne málo. Teda vlastne nič. No a ideme sa teda liečiť. No, prvú pomoc mám lepšiu ako medicínu zatiaľ, tak ideme najprv použiť prvú pomoc. Môžeme na slečnu. Dobre. Ďalšiu kabelu s prvou pomocou. Aha, dobre. Takže ešte máme šancu inú schopnosť použiť. To je strašné. Čo sa deje? Thank you.
môžem to uložiť ako také nejaké medzi stanovisko a teraz sa rozhodnúť, čo ďalej. V princípe mám niekoľko možností ísť skúsiť vybaviť tých Mexikánov, ale to sa samozrejme budeme musieť všetci normálne doliečiť. Alebo ísť nahlásiť dielčie úspechy Frederikovi a pokračovať po jeho línii. Ale v každom prípade sa musíme rozhodnúť, že ktorú z tých línií zvoliť. Nejaká ďalšia, keď tak pozerám do Pip-Boya. Už nie je možná, hej. Frederiková línia a Julia línia. Ideálne by bolo asi obe tie línie uzavrieť, len je otázne, či sa mi to podarí. Takže ešte jeden quick save-ík. A nastáva to rozhodnutie, ako pokračovať.